Poďme sa pozrieť na to, čo dokážu zo seba vypotiť ľudia na mojich sociálnych sieťach. 82 metrov vrátane pivnice, čo už realiťáci nevymyslia, aby nafúkli čísla. Nafúkli čísla? Podľa slovenskej technickej normy do užitkovej plochy sa započítavajú ako pivnice, tak schodiska, komory a tak ďalej. Takže aby teba teraz nenafúkol z tejto informácie. Takéto curvy špekulantské môžu za vysoké ceny bytov. Toto je ďalší internetový odborník, takže je strašne špekulantské vlastniť viac ako jeden byt a takisto extrémne teraz rastú ceny bytov za to, že ja som si kúpil od developera byt a keby si ho vlastne nekúpim ja, tak si ho kúpi niekto iný, ale tak poďme ďalej. František píše, podľa ceny platov ako rástli, by mal stať maximálne 40 000 a nehovorím, že komunisti to postavili zadarmo pre ľudí. Tento komentár bol pri videu z Vienagate, takže komunisti zadarmo, hej? Tento projekt bol postavený v roku 2008 a to už je pár rôčkov od komunistov a dokonca som to ešte aj v tom videu hovoril asi v druhej alebo tretej vete. Ľudia nepozerajú ani tie videá, ale len píšu komentáre.